Každý volič je pred voľbami vystavený otázke, či chce zmenu alebo pokračovanie človeka, ktorý ho zastupuje v politike. Juraj Droba je kandidát, ktorého som volil v posledných županských voľbách, pretože ho poznám osobne, považoval som ho za kompetentného a dobrého kandidáta a počas úradovania dokázal, že stál o túto dôveru. Aj teraz ho preto budem voliť za župana v najbližších voľbách.